Ahojte, vítajte opäť v rubrike Lávov radí. V dnešnom dieli si preberieme témy, ktoré trápia rodičov na jeseň. Naším hosťom je opäť doktorka Hanka, ktorú tu srdečne zdravím. A keďže je začiatok septembra, začiatok školského roka, tak si prejdeme témy ako sú soplíky, imunita a podobne. Moje meno je Marcel. Ja som Michal a spolu tvoríme tým Lávov. Hanka, ahoj. Ďakujeme, že si prijala opäť naše pozvanie. A keďže tu máme začiatok školského roka, obdobie, na ktoré všetci rodičia tak netrpezlivo čakali, prináša sebou radosti, ale teda aj kopec starostí s nástupom do škôlky, do jaslí, do školy pre staršie deti. Môžeme teda rozoberať témy, ako je imunitný systém, prečo bývajú deti často choré, čo sa vlastne deje s ich telom, keď prídu do kolektívu prvýkrát a podobne. Ahojte, opäť ďakujem za pozvanie. Hanka, chceli by sme sa na úvod spýtať, kedy sa vyvíja detská imunita. Imunita často narodených detí je nezrelá, pomáhajú im protilátky prinesené placentou od matky, takže približne prvého pol roka sú chránené týmito protilátkami, okrem toho ich ochraňujú aj protilátky z materského mlieka, teda najmä u tých dočinných detí. Nedočinné sú v tom troška v nevýhode. Postupne sa nám imunitný systém dozrieva. Dieťa síce už má dostatočný počet imunitných buniek, ale tieto bunky ešte nemajú zrelé funkcie a postupne nám musí tento imunitný systém dozrieť. Rovnako nám aj stúpa počet protilátok a imunita samozrejme sa musí učiť rozoznávať rôzne infekcie, aby vedela s nimi úspešne bojovať. Toto trvá niekoľko rokov a najohrozenejšie sú najmä batolatá, ale najviac vidíme zostup ochorení hlavne u detí, ktoré začínajú prichádzať do kolektívu. Čo je teraz veľmi aktuálne, čo skoro sa nám začnú čakárne plniť. Je bežné, že má dieťa každý mesiac infekciu? Alebo kedy je už potrebné imunologické vyšetrenie? Čo sa týka tých najmenších predškolákov, teda tých detí okolo 3 rokov, je úplne bežné, že majú takú klasickú nezávažnú infekciu 6 až 8 krát do roka. Keďže väčšinou sa nám toto natiahne hlavne na to jesenné a zimné obdobie, tak v podstate to môže byť každý mesiac. A ak sa jedná o také klasické sopliky, kašliky, zvyšné teploty, je to úplne normálne. Ak už sa pridružujú bakteriálne infekcie, ktoré sú opakovane potrebné liečiť antibiotikmi, ako sú zápaly uší, zápaly plúc, zápaly obličiek, rôzne kožné infekcie, tak tedy už treba vyzrieť pozornosť. Máme tu prvé dni škôlky, jasly, kopec detí prichádza prvýkrát do kolektívu a začnú bývať často choré. Prečo sa to deje? Moja prvá otázka. A čo môžeme my ako rodičia urobiť okrem toho vydržať? Deti, čo prichádzajú k kolektívu, väčšinou okolo tých 3 rokov ešte nemajú dostatočne zrelú imunitu, takže často vidíme tieto prejavy, ako sú sopliky, kašliky, teploty. Je to bežné. Každé dieťa si s tým musí prejsť, ale imunitný systém je individuálny, niektoré deti to zvládajú lepšie, niektoré horšie. Čo môžeme spraviť, aby sme to deťom čo najviac uľahčili, je podporovať ich imunitu. Najprirodzenejší spôsob je dbať na to, aby dieťa malo psychickú pohodu. Nástup do škôlky je pre všetkých stresujúci. Dobre je, ak sa dieťa môže adaptovať a mať čo najmenej stresu s týmto nástupom do škôlky, pretože aj zvyšný stres môže zvyšovať chorobnosť detí. Ďalej je dôležité, aby mali dostatok spánku a pestrú a zdravú stravu. Treba dbať na to, aby deti nemali príliš veľa sladkosti a aby mali dosť ovocia a zeleniny. Deti treba aj v priebehu roka otužovať. Nemyslím teraz chodiť do jazera alebo čo podobné, ale je dobré, ak nemáme prekúrené domácnosti, ak sú není preobliekané. Lepšie, keď deti majú vrstvené oblečenie, ktoré vieme vždy odobrať, ako keď sa majú potiť. Dobré je deti viesť aj k otužovaniu. Ja im zvyknem na Vianoce vždycky vysekať dieru v lade na Zlatých pieskoch a tam ich trošku pomáčať. Tak zase netreba to takto preháňať. Toto môže aj troška urobiť šok organizmu. Skôr by som povedala, že
napríklad dať im nejakú vlažnejšiu sprchu alebo prevetrať byt poriadne. V súvislosti s imunitou sa často spomína vitamín D a jeho doplňanie. Vieme, že vieme ho doplniť zo slnka. A treba okrem slnka doplňať aj nejakými vitamínmi? Vitamín D je veľmi dôležitý na správne fungovanie imunity. Sice sa hovorí hlavne o jeho vplyve na kosti, ale ukazuje sa, že je dôležitý aj pre vplyv imunity, vývoj mozgu a má rôzne ochranné funkcie, protirakoviny, aj kardiovaskulárne. V našich zemepisných šírkach je dobré, ak doplňujú hlavne v zimných mesiacoch vitamín D úplne všetci, pretože ukazuje sa pri screeningových vyšetreniach, že ľudia majú nízke hladiny vitamínu D. Takže hlavne deťom, ale aj dospelých odporúčam hlavne v zimných mesiacoch si vitamín D doplňať kvapkami alebo výživovými doplnkami. Je nejaká možnosť, ako zistiť, okrem screeningového vyšetrenia, o to množstvo vitamínu D v tele? Tak buď odoberie hladinu vitamínu lekár, pediater, ale teda nepovedala by som, že to je také rutinné vyšetrenie, skôr sa môže vyšetriť, ak nejaké podozrenie, že dieťa ho má málo, alebo potom sú rôzne voľno predajné sety, ktoré ale nedajú presnú hodnotu, alebo povedia, že či je dostatok alebo nedostatok. Aké sú ešte vhodné nejaké výživové doplnky, ktorými vieme na jesenné obdobie posilniť imunitu? Je niekoľko látok, ktoré majú dokázaný vplyv alebo teda priaznivý vplyv na imunitu detí alebo aj dospelých. Okrem teda vitamínu D je dobré, ak má dieťa dostatočný príjem vitamínu C. Ak je pestrá strava, väčšinu detí ho majú dosť, ale už v tých zimných mesiacoch ten príjem nemusí byť dostatočný. Takže hlavne, ak začínajú nejaké choroby, tak by som odporúčala substituovať aj vitamín C. Ďalej je vhodné doplniť zinok a ďalších látok sa ukazujú, že môžu byť účinné beta-glukany.